Takže čaute, vítajte pri mojej 8. epizóde z Minecraftu. Dneska som tu s tým, no vlastne ja už som jednu časť natáčal, ale tá časť, ona sa mi vymazala a dosť ma to nasralo. A tú časť som vlastne natáčal aj s videjkom, ale s tým programom, s ktorým som to natáčal, tak on mal nejaký problém a vlastne nemohol som s tým už potom natáčať, lebo sa mi to nejako nepozdávalo. Strašne to bolo divné. Dobre, počkajte, ja si to slovím hlas. Tak, dobre. Takže minul, no, za kamerou, no čo ste vlastne nevideli, čo som natáčal, som tam doplnil ten gravel, našiel som ho vlastne túto dole, lebo ja som to v minulej časti v tej 7. alebo, počkajte, toto je 9. epizóda. Aha, dobre, 9. epizódu, sorry bros, 9. epizóda. A vlastne v tej 8. epizóde, tak tam som to nenašiel a išiel som niekde do ryti a aj keď to som to mal tuto pod nosom, tak som si to tam zobral a doplnil. Ďalej tam vzadu som tie stony vyhladil a dal som tam miesto toho trávu a teraz tu máme noc a toto bude enchantírňa. A vlastne ešte nemám ani obsidian ani nič, takže neviem, jak to spravím. Idem sa prvé ale vyspať, môžem porazmýšľať, jak to spravím. Fú, takže môže to byť tak, že idem vypaliť sklo. Tak, budem si zatiaľ zabiť tých zombíkov, čo sú vonku. Poďte sem, potrebujem kosti, kosti sú zdravé. Hedla. Au, to bol headshot. Tak. Ne, ne, ne. Až teraz. Dobre. Tu máme ďalšie. A tu máme pod sem skelda, strejda. Vedľa. Ty si Timiel Aimer. Tak moja babička. Týmto neurážam moju babku. Moja babička je veľký Aimer. Lenže niekedy sa babke darí a niekedy nie. Chápete? Takto býva proste. Taká je doba. Raz sa darí, no raz ste na vrchole a raz ste zase dole. Dobre. Idem si spraviť asi... Spravím si golden match. Na čo by som inakšie využil? Nie. Goldy budem využívať na toto. Na... Jak sa to volá? Proste na kolajnice. Poháňané. Tak. Sem si dáme sticky. A... Ideme... Skla môžeme zafarbiť, to je jasné, že ich zafarbím v tomto novom update. Dáme si ich, enchantírňa je čierna. Takže... Potreboval by som čierne farbivo. Že sa to dá zafarbiť niečím takýmto. Skúsim tam dať niečo také ako uhlie. Ale si to nepôjde, to pôjde iba s farbivom asi. Skúsime. Nie, nejde. Dobre. Tak to zafarbím na shadow. Nech to má aspoň nejaké také odtiene. Počkajte, takže potom sa koľko toho tam budem potrebovať. Na jednu stranu 8, 16, 20, 28, takže 3 farbiva, 4 farbiva. Do prkínka. Ne, dám tam jedno červené. Zoberieme si, aj tu. Tak a ideme. Dám si tam šedé. Idem si tam začal prvé zaplniť. Lebo viete čo, môžeme to spraviť takto proste. Nepotrebujeme využiť ani to a dáme to takto rovno. Hopla. Tak, máme stack. To som síce zbytočne vyrábal tak veľa, ale tak môžem to potom použiť na niečo inakšie. Tak. No čak, aspoň sa aj niečo... Aha, tuto sú až 3. Zle som asi počítal, dobre. Však síce potom sa to môže na niečo také podobné nejaké využiť. Môžem to použiť potom, čo ja viem, na... Proste na nejakú okrasu, to je jedno teraz. Ešte dozadu som dal? Nedal. Túto dole chcem dať takéto drevo. Tak. Sem dáme takto. To som sa pomýlil. Tie dvere mi to asi nebudú sedieť. Alebo budú. Tak. Mám dvere spravené? Nemám dvere spravené, idem ich spraviť.
Dobre. Tak. Mm. Dvere. Dreve. Drevové dvere. Použijem takéto drevo. Drevo. Drevo sa používa na dvere. Dvere. Presne. Dvere. To je teraz jedno. Ideme, tu si dáme, tak. Aby nám to aj vetralo. A ideme si to pokopať. Tak, tu si to pokopeme. A podlahu si môžeme spraviť, čo ja viem. Môžeme si tu spraviť... Nie. Podlaha môže byť s... Neviem, či sa dá spraviť... Či sa dá zafarbiť ten piesok. Ale tak skúsime. Ja už som úplne zabudol, jak sa to robí ten... To je teraz jedno, také tie vlastne, čo boli pridané, tie bloky v tej 1.6.4. A lopatičky nám dúfam vystačia. Tak si to dokopeme rukou a vystačí nám, pohode. Takže vidíte, že nám vystačí. Tak. Idem si to skúsiť vyrobiť, či som na to nezabudol. Skúsime. Či to pôjde takto? Nie. Tak či to pôjde takto? Počkaj, dáme si sem 8. No neviem, či to pôjde takto. Ja som toto nikdy nerobil. Sa priznávam. Jak sa to robí, šojze? Nemá napadlo ma ďalší typ, ako by som to mohol spraviť. Spravím to takto asi. Jak sa to robí? Tak sa to robí, nie? Nie. Tak sa to robí? Tak sa to robí. Tak. Si dám piesok a ešte raz si to spravíme. No máme ich síce iba 15, ale spravím to takto. Tú podlahu ešte môžem spraviť s... neviem čoho. Tú podlahu spravíme s... Neviem, môžeme spraviť... Idem sa pozrieť na nejaké súrky, či tu máme nejaké k dispozícii. Idem si tu oplodniť prasiatka, alebo nie, ešte si neoplodním. Tie súrky by tu mohli byť... Miesto týchto oviec by tu mohli byť kravy. Kravy by sa mi teraz šikli na enchant. Kde by som tu mohol... Neviem, z čoho spravím podlahu. Mohol by som to spraviť z... Fakt neviem z čoho. To je teraz... Das ist eine komplíše. Jak sa povie, neviem. Tu som spravil túto vežičku, tu si ešte zničím. Vyzerá to, keby som robil resku. Keby niekto nevedel, čo je to reska. Reska je vlastne rezidencia a rezidencia chráni objekt pred grifermi. Aby ste to vedeli, hej? Vyťažím si to ešte nejaké stromy pre potrebu. Ináč väčšinou ťažte stromy tak, že si nepodkopávajte toto dolné, ale toto si podkopte a toto vyskočte, lebo keď tam máte nejaký taký veľký strom, tak by si to vlastne nevykopali. Však, neviem, napríklad keď budete ťažiť tie smrekové, tak nám to nepôjde potom to hore vykopať, alebo budete moc nízko. Mám prasa, tam nič. Neviem, aké súrky by som na to použil. Dobre. Použijem na to asi stonebricky. Alebo... Hej, stonebricky použijem. Idem si na... Ale však koblu mám dosť.
Tak, koľko mám koblu? Habadže je, no. Tu si môžem dať takto, tu. Idem si to tu vypaliť. Troška si tam pridáme uhlia. Tak, aby nám stačilo. Idem si niečo zo zahradky zobrať. Tuto. To dáme mrkvy. Tam pôjdu brambory. Brambory. Ty zemak jeden. Počkaj. Čo tak zobrať toto? Idem si zatiaľ, aby ste sa nenudili, a aby som sa ja nenudil, tak si idem spraviť toto. Kde mám stringy? Tu mám jeden string. Tu ich mám dosť. Ani neviem skadiaľ. Začneme dva vlastne. Tak. Tu mám sticky. Kde som si dal tie sticky? Viem, že som si ich niekde tu dal. Ja som slepý, prepačte. Tu sú. Neviem, či to teraz správne vyrábam. Nie, jak sa to vyrába? Takto? Aha, áno, takto. Ja ideme chytať ryby. A za chvíľu sa zotmie, takže si tu ideme ešte troška toto uhladiť. Aby toto vyzeralo nejako k svetu. A si spravím ešte schody. Taký vchod vlastne do domu. Idem si to rovno tu mám tie schody, tak si to idem využiť. Počkajte, áno, toto som tu chcel ešte spraviť, lebo sa mi tu zjavovali cez noc zombici. Toto som tu chcel spraviť. Tvorčky si tu spravím. Štyri mi stačia. Dám si jednu sem. Sorry, tam to nejde. Tak dáme si sem. Poslednú dáme sem. Tak. Dobre, máme nejaké stovníky. Spravíme si stombriky. A ideme chrňať. Dobrú. A vlastne aj teraz mám už ten skin. Tak, ako vidíte tu. Dobre. Idem si chytať ryby. Zatiaľ, kým sa to vypaluje. A už si nachytali nejaké tie nové typy rýb. Vlastne týmto dobre ešte aj obnovili túto rybarčinu, lebo nikto nerybarčil a bola to vlastne zbytočnosť. Tu je malé jazierko, ideme sem. A nikoho to nebavilo a tuto. A vlastne na čo by si iba hento piekli ryby. Hop. Ja neviem vlastne kedy mám zatiahnuť. Ale vidím tam niečo také ako ryby. No nie ryby, ale že to niečo prska proste. Ale neviem čo to je. Ťahaj. No. Hop hop. A ideme ešte raz. Ťahaj. No hopla. Šup šup. Nemám na to celú večnosť. Aha, budem musieť byť asi ticho. Dorite, ani to nezaberá. Ťahajte, vy šmejdi. Jo. Salmon. Máme tu tuňáka. Ideme ďalej. Poďte, chyťte sa. Jo. To je vlastne vidieť aj tú rybu, to je dobré. Tam vlastne vidíte, jak tam pláva tá ryba k tomu. Tam vlastne vidíte také proste, taký vír, ako keby ide k tomu. Však sa pozrite. Aha. Ja vám to poviem, kedy tam pôjde aj. Ešte nie, tam vlastne vidíte iba tie bublinky medzi tým. A poviem vám, kedy k tomu pôjde. Nejaká ryba. Teraz! Čože? Ježiš. To sa nepotrebujem, to sa napijem a... To som ešte nevidel, že by mi padla nejaká fľaška vody. Kebyže je to aspoň nejaká vodka, to by bolo dobré, ale tak čistá voda. To sa napijem teraz. Poď. No.
To je vlastne divné, jak tam išla ako keby tá ryba, ale to bola fľaška s vodou. To by mohli dorobiť proste. Počkať. No poďte. A už ide? Už to vidím? Ale išlo do riti. Ne. Dám to sem. No poďte, rybičky. Alebo nejaké návnady by na to mohli dať proste. Že aby to rýchlejšie sa chytalo, alebo niečo také proste. Že prvé kliknite na to návnadu a potom to budete mať na tom prúče. To by bolo dobré. Ťahajte. Ticho. What the? Jo? Name tak. Oh yeah. To sa neviem, to sa mi zdá, že vyrába zo slizu a z takých vecí. Ale že by podali takéto veci z rybníka, to som ešte nevidel. Ja som vlastne v tejto novej verzii ani nerybarčil nikdy. Myslel som si, že padajú iba ryby. Zvláštne. No poďte, ťahajte, ešte poslednú rybu si dáme. Ty buď ticho, ovca. No poďte. No, už ide? Už ide? Jo. Dobre, ideme preč. Ak som chytil dve normálne a jedného tuňáka, nevadí. Aspoň máme tuňáka. A ideme naspäť domov. Poď sem, ovca. Uííí. Poď sem. Uííí. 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 Poď sem, ty svinia. Poď sem. Kašľam na to radšej. Už by sa nám mohli dopiecť. Dorobiť tie briky, aby som z toho spravil stone briky. Či stony, aby som z toho spravil stone briky, tak. Ideme si zatiaľ. Ťaháme. Dúfam, že tam vyťahneme nejakú zem, čistú, prírodnú. Ideme si tam porobiť nejaké tie stone briky. Čo je? Poď. Nepoťahol som nič, škoda. Jaže nejakú tú trávu. Aspoň. Nie hen tú trávu, ale takú trávu proste. Preto by sme to mohli spraviť takto. Takúto obchádzku, ako keby s tom brikmi a... Šajze. Tak, dobre. Tu by sme mohli spraviť tuto. Na konci. A keď viem, že som vyrábal tieto blbosti na nič, ale to je jedno. Tak. Tam si dáme stone briky. Toto strede bude takáto cesta z toho. Vyzerá to epicky. Tak. No, stone briky sa minuli. Idem pre ďalšie. Idem spraviť ešte nejaké tie briky. Sandstone, tak. A upečeme si salmona. Budeme mať tuňáka. Bude to luxusná večera. To je mi luxus. Tak. Hop. Spravím si z toho aj takto. Nech to aj nejako vyzerá, keď to bude niekto ničiť, grifovať. Dobre, tak. Ide sa. Tak. Dáme si toto tu. Čo by sme mohli? Tuto sa takto spravíme. Ticho preč. A na druhej strane by sme mohli spraviť tiež to takto tu jednu. Tak tu. Dobre. Kde mám stone briky? Tu mám stone briky. Však ja ich mám ešte habadej. Tak. Dobre. Strechu môžem spraviť s... Nie. Spravím to si so stone brikou a zmiešam to s týmito, jak sa to povie, stone slaby. Keď neviete niekto, čo sú to stone slaby, z toho mám podlahu. Tak, tuto, takto sa vyrábajú, hej, takto. Idem si to začať dorobiť ešte,
Je už troška tma, ale nevadí. Tak, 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 tak. Potom si ešte tú strechu dorobím. Nie. Áno, tak. Dám si takto na striedačku. Nech to má nejaký ten vzhľad. Tú estetiku. Jak by povedala učiteľka zo slovenčiny alebo z češtiny. Mami, dostal som 3. Dobre. Mami, dostal som 5. Čo? Ne, takto. Mami, dostal som 4. Ty si dostal 4? Ale mami, ostatní dostali 5. Mňa nezaujímajú ostatní. To furt. To neznášam. To je najväčšie svinstvo proste. Jaké môže v živote byť. No v živote bude dosť záležať na ostatných. No, nezáleží na ostatných, ale bude to dosť záležať na ostatných váš život. Napríklad na vašich rodičoch záleží váš život, pretože kebyže vám nekupujú nič, tak by ste vlastne skapali. Ale ju nezaujímajú ostatní a oni ako keby nežili proste. Nájdem si opäť nejaká. Som zvedavý. Spravím si zatiaľ ešte stone slaby. Tuňák. A dám si tuňáka. Delicious fish. Oh, delicious. Delicious. A keď iba 3 hungry bary doplnila, nevadí. Viete, sa podľa mňa oplatí pestovať niečo. Tak ale keď nemáte nič po ruke na pestovanie, tak samozrejme tá krajina možnosť je si nachytať nejaké tie rybky. Ešte nejaké stalóny idem vypáliť. Ešte to si tu zoberieme. No to mi to vadí. Si to ešte takto troška schopíme, aby sme nemali iba jeden vchod, aby sme ich mali troška viacej. Takto, no tak. Si to tiež skopeme. Aby sme mali viacej možností na vchod sem, tak. Ňam, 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 ňam. Ňamka. Čo to ja robím? Tak. Dám si rybičku. Počkaj, ja som ju dal vypaliť? Áno, dal. No, vypaliť, čo vyzeralo tak troška. Jak sa to povie? Kanibalsky. Aj keď je to ryba, ale toto je jedno. Aj kanibali na ryby môžu byť. Pozriem sa na svoje achievementy, jaké mám. Čo mám vyrobiť? To som už vyrobil. Requires time to farm. Tak si musím vyrobiť toto, tak idem si to vyrobiť. Idem si získať nejaký pár achievementov. No tak, ďalší achievement, tak, super. Si môžem vyhodiť. Za 5 minút to zmizne. Dobre, ďalej. Vyrobíme si chleba. Ak mám teda vlastne seno. Ak nemám, tak je to blbé. Nemám seno. Idem začať pestovať seno nejaké. Tu máme semienka. Tu máme tiež. A pri sebe máme ešte stack. Dám si to napríklad miesto týchto zemakov tu. Tak tu si dáme. Wet. Tak. Dáme to do čestky naspäť. Áno, napad. Idem si nazvať svoje prasiatko nejako. To vám prezradím až za chvíľu. Jak sa to vlastne premenuje? Ctrl, Alt. Či to ide iba koňa premenovať? Či nie, to nejde iba koňa, počkať. Alt, EC, V. Nie je to nejaká napoveda? Super settings, to čo je? To asi nič není. Super secret settings. To je čo?
Prasátko. Toto je divný mod. Dáme si nič. Ty kokso. Dám si to normálne. Normálne, dobre. Name tag. Name tag. Jak sa dáva name tag? Shift. Tuto to ide, ale kašlem na to proste. Idem si dorobiť strechu. Tak, tu si dáme teraz toto. Počkaj, nie, to je. Zase sme veľa. Ale asi. Tak, ideme. Stone bricky. Stone bricks. Attack. Stone bricks course. Tak, super. Pozrieme sa, jak to vypadá z hora. Asi troška divne, ale pozrieme sa. A bude to vypadať halus. Celkom pohode, epicky. Epicky to vyzerá. Náhodou celkom poppy. Poppy. Píp. I. Dobre, toto už nepotrebujeme. Dáme si to sem. Chcel som spraviť, kde mám schody. Tu máme 3 kusy. Tu mám 64. Dobre. Idem si to spraviť takýto. Konečne nejaké také vylepšeníčko. Tento diel bude troška dlhší. Aby ste si vlastne to aj užili a tie minulé diely budú troška krátšie, tak to spravíme troška dlhší. Tak. Dobre. Takže tu si to spravíme trocha. Aj sme aj tu mali nejaký luxusný vstup. Môže byť tuto, takto. Tu si dáme hlinu, nech to tam troška súladí s tým. Dobre, môže byť. Ešte si môžem dať takto po troch. Tak. Toto nám tu vadí. Dobre. Tak. Pekný chod. Konečne. Ešte toto by sme to mali potom vylepšiť. Dobre. Ďakujem, že si pozreli tento diel, za každý like, subscribe a pekný koment, budem veľmi vďačný. Dobre. Teším sa na vás pri ďalšom dieli. Ahoj!